Drevodom alebo murovaná stavba? Ktorý spôsob výstavby rodinného domu je teda lepší? V poslednej dobe dostávam často otázky, kde sa ma práve toto pýtajú ľudia, či teda ísť do drevostavby alebo do montovaného domu. Moja odpoveď je v tomto veľmi jednoduchá. Aj keď drevostavby ako také sú veľmi dobrý spôsob, ako niečo postaviť rýchlo, dajme tomu aj v určitých prípadoch lacno. Veľakrát sa však stáva, že tieto stavby nie sú vhodné pre naše podmienky na Slovensku. A to práve preto, že máme veľmi teplé letá, takisto veľmi zimné zimy. Navyše u nás tieto zimy sú ešte dokonca aj vlhké. Veľakrát sa počas zimy strieda teplý deň, zimná noc a teda. Práve táto stavba tým, že má veľmi nízku mernú tepelnú kapacitu, je tvorená stĺpikami a vatou, veľmi ťažko odoláva práve takýmto rýchlým zmenám teplot a takisto veľmi zle odoláva, ak sa napríklad stane, že v zime máme vlhkosť vonku, čiže tá vlhkosť vnútra sa už potom nevie odparovať. Tieto stavby boli prvotne navrhnuté hlavne pre, povedzme, severské krajiny. Teoreticky viem si predstaviť, že to je veľmi dobre fungovať vo Francúzsku, v Anglicku, kde teda nemajú také veľké zimy alebo horúce leta. Takisto teoreticky v Afrike, kde je tá teplota konštantne teplá, ale u nás práve majú väčšinou tieto jednoduché lacné drevostavby problém s prácou s vlhkosťou. A takisto majú problém s tým, že nevedia odolávať náhlym náporom tepla. Povedzme v lete, ak príde nárazové teplo, tie stavby sa tomu hovorí fázový posun, ktorý je u týchto stavieb povedzme 6 až 8 hodín a tieto stavby po 6 až 8 hodinách teda kolabujú a to teplo sa prepúšťa dovnútra a stavby treba chladiť. Kým murované stavby vedia mať tento fázový posun kľudne aj 20 hodín, po 20 hodinách vlastne je noc a celý deň sa môže zopakovať. Čiže stavba reálne neskolabuje, neprehreje sa v ideálnom prípade. Takisto v zime, keď príde nárazový mráz, tá stavba veľmi rýchlo vychladne, lebo nemá dostatok mernej tepelnej kapacity, chyba je ako keby ľudovo povedaná akumulačná schopnosť. No a následne tá stena je vlastne chladná. Už vieme aj z fyziky vlastne, že stena, keď je chladná, vyžaruje do interiéru chlad. No a moje kúrenie musí šlápať na omnoho väčšie obratky, musím viacej kúriť, viacej stavu prekurovať na to, aby som pocítil rovnaký pocit tepla. Z môjho pohľadu teda veľmi veľká výhoda drevostaveb je rýchlosť výstavby a rýchlosť vykúrenia. To znamená, ak by idem stavať chatu, určite nič lepšie vám neviem odporučiť. Práve kvôli tomu, že na tú chatu prídem, chcem mať rýchlo vykúrenú. Ak však hľadám stavbu, ktorá chce mať nejaké lepšie parametre a mám povedzme aj pri tej výstavbe viacej času na tú výstavbu, povedzme o 3-4 mesiace navyše, určite odporúčam ísť do murovanej stavby, lebo povedzme za pomerne rovnaké peniaze viem vyriešiť stavbu s omnoho lepšími kvalitami. Dajte mi vedieť dole do komentárov, čo si o tejto téme myslíte vy a do čoho by ste išli teda vy skôr, či do murovanej stavby alebo do montovanej stavby. A ak do niektorej z nich, určite mi napíšte aj prečo, veľmi rád si to vypočujem a podebatím na túto tému. Aj skoro som aj zabudol, na túto tému som napísal takisto článok, kde tak viacej technicky rozoberám jednotlivé parametre ako fázový posun, relaxačnú dobu a ako tieto stavby pracujú práve s vlhkosťou a kde a akým spôsobom sú vhodné. Link na tento článok priknem do popisu, čiže pre tých, ktorí táto téma zaujíma viacej, určite pozrite aj tento článok, je tam toho viacej a viacej do hĺbky.